Hello, hello, zdravím vás pri ďalšom videu, moje meno je Michal Barbier a dnes vám vravím, pripravte sa, alebo ideme si dať poriadny záhul a tentokrát to bude znova Tabata, ale pre pokročilých. Toto video vzniklo v spolupráci s hashtag.sk, lifestyleovým magazínom pre mladých. Dnes ráno vstávam, pozerám von a vravím si, ty kokos, je úplne krásne počasie, takže mením plán, nejdem do gymu, ale idem to natáčať u seba v záhradke, v minimálnych priestoroch, s minimálnymi podmienkami, aby ste si to aj vy doma vedeli pekne zacvičiť. Áno, stále zostávam v tej rovine kalisteniky, čiže nejdeme cvičiť so žiadnou váhou. Podmienky absolútne skoro žiadne. Čo budete možno potrebovať je expander, lebo budeme tam robiť nejaké príťahy na chrbát, ale to si viete nahradiť aj iným cvičením a respektíve vynechať to. A ak máte expander, super, dajte si to. Je to jeden z najefektívnejších cvikov na chrbát s minimálnymi podmienkami, takže dajte tomu šancu. Každopádne tento workout bude o levela vyššie. Ak ste nevideli Tabatu pre začiatočníkov, pozrite si to a odporúčam vám o to viac si zacvičiť potom hneď tento workout. Tieto cviky budú rozdelené do 4 blokov. Prvý blok si dáme 4 série, druhý blok 2 série, tretí 4 série a znova posledný blok pôjdeme 2 série. Ako som už spomínal, bude to formou Tabaty, čo znamená vysoký intervalový intenzívny tréning, high-tečko, vysvestovali sme si to, 20 sekúnd makáme, 10 sekúnd oddychujeme, v kuse pôjdeme nejakých 25 minút. OK, toľko teórií, pripravte si vodu, uteráky a poďte si so mnou zamakať. Ešte ale predtým, ako začneme, tak by som vám rád pripomenul môj Patreon. Je to moja ďalšia sociálna sieť, cez ktorú ma môžete podporiť finančne na to, aby som mohol pre vás tvoriť profesionálnejšie a častejšie tieto videá na YouTube. A ak sa stanete jedným z mojich podporovateľov alebo patronov, tak budete mať viacero výhod, napríklad sú to online streamingy, ktoré pre vás budem pravidelne robiť a už som prvý aj urobil, bol to prvý tréning, ale takisto aj rôzne otázky, odpovede, ktoré budeme riešiť a takisto aj konzultácie. Takže ak ste to nevedeli, čeknite to, link nájdete v mojom popise. Thank you.
We'll be right back.
We'll be right back.